Meno Dvořák priťahuje históriu. Preslávili ho herci, skladatelia, spisovatelia, zabávači. Ale je to aj naopak. História pritiahla jedného z najvýznamnejších Dvořákov. Narodil sa v Prahe a ako malý sa s rodičmi presťahoval na Slovensko. Po skončení štúdia histórie pôsobil ako publicista a historik. Známy je ako pútavý autor a rozprávač bohatej histórie tohto regiónu. Na konte má desiatky skvelých úspešných kníh, televíznych aj rozhlasových relácií, domácich aj medzinárodných literárnych cien. V roku 2002 dostal cenu za najkrajšiu knihu sveta na Lipskom knižnom veľtrhu. Mojím dnešným hostom je historik, prozaik, publicista a vydavateľ Pavel Dvořák. Koľko rokov musí uplynúť od významného momentu, kým sa zapíše ako historická udalosť do učebníc dejepisu? Ja by som teraz mal chvíľu mlčať, lebo to, čo ste to o mne povedali, to bolo priam šokujúce. To musím teda najprv sa spamätať. Tam nie sú roky. Podívajte sa, ja robím najstaršiu históriu a občas sa stretnem s prípadom, ktorý sa odohral včera. Napríklad môj univerzitný profesor, u ktorého som mal robiť diplomovku, a kde som po rokom zistil, vyhodili ho vtedy, a po rokoch som zistil, že ho vyhodili pre malú aktivitu na roku stranického školenia. A vtedy slovenský starovek prestal existovať asi na 30 rokov. Takže tá história sa mieša a to je na nej práve úžasné. To je na nej úžasné. Viete, že vlastne ona nestráca platnosť. Vy ste v paleolite, alebo neviem, kde máte. Všetci si myslia, že to je, to už kde to. Ale ono to stále doznieva. To všetko je v nás. To je úžasné na histórii. Čo by sa tak dnes malo zachovať z toho dneška, z tých dnešných významných udalostí, ktoré sú, alebo z udalostí týchto dní, ktoré sú hodné toho, aby boli raz v učebnici? Viete, či ja som si pre históriu zvolil metódu príbehu. A ja mám rád príbehy. A tá historická udalosť, ktorá je hodnotná, ktorá je nehodnotná, to je ťažko povedať. Ale keď sa viaže na pekný príbeh, tak ona získava na hodnote. Ja myslím, že to je jedno z kritérií tej histórie, tej pani histórie alebo slečnej histórie, že čo si ona zachová a čo nie. Pekný príbeh si zachová. Čo je taký váš prvý vnem na tomto svete? To sú zrejme len také iskričky, ktoré vidím bez súvisu. Napríklad si pamätám, ako som zastúpil včelu a bolo mi to potom hrozne ľúto. A to mi utkvelo v pamäti, alebo som budmerický chlapec a mi niekto povedal, že keď oblízneš mravca, takže bude aj kyslý. A takéto voloviny sa mi zachovali, ale potom som... Čo má trvalú platnosť tých mojich spomenok, to sú vlastne príbehy. Ja som začal ako rozprávať príbehov. Ja si pamätám, keď som bol na tábore, ja som mal vtedy 10 alebo 11 rokov a vždy večer sa ozvalo, že no rozprávaj. A ja som rozprával, ja netuším čo, museli to byť strašné koniny. Strašné, no čo môže rozprávať taký 12, 13, nepamätám presne, koľko som mal rokov. A viem, že večer sa ozývalo, že rozprávaj. A ja, možno to je vo mne, viete, že som po nejakom svojom predkovi to zdedil a jednoducho milujem príbeh. Story, ako sa teraz hovorí. Ale keď vy ste nositeľom mena Dvořák, tak to je naozaj také meno, ktoré má už takmer historickú hodnotu, lebo keď sa povie Dvořák, tak sa nám vybaví v pamäti alebo Vladimír Dvořák z Dua, Dvořák Bohdalová, alebo herec Jozef Dvořák, alebo Antonín Dvořák, hudobný skladateľ. Sú tam niekde vaše korene? Vaše rodiny? Dvořákovcov je neuveriteľne veľa. Ja som si raz pustil na internete Dvořákov a to bolo desiatky tisíc, tak som potom to zúžil na Pavel Dvořákov a hneď prvý bol fotograf porna vo Washingtone. Ale ja mám v rodine veľmi významného Dvořáka, je to môj starý otec, František Dvořák, ktorý bol v roku 1919 poslancom snemu vo Viedni za čenskú menšinu, potom bol šéfredaktorom Dielnických listú, potom bol redaktor, napísal hry, aba dokonca knihu Marx a jeho doba. A ja som vtedy študoval, keď som ju objavil v knižnici, a tak som sa potešil, že sa pochválim touto knižkou od priamého predka Marxieho doba. A hneď prvá veta znela, že Marx to není to, co z nej udelali ruští bolševici. Tak som pochopil, že sa radšej nebude veľmi. Ale má napríklad veľké heslo Otovej na slovníku, tak si myslím, že musel byť významný. Ale ja mám, moji ľudia okolo mňa, mne pripadajú strašne významný. Moja mama bola herečka, ale taká malá herečka v operete pôsobila. Ale ona ma naučila láske ku kultúre, k umeniu, k hudbe, k divadlu, k literatúru.
Môj otec bol významný technikom, bol zakladateľ elektromontážneho závodu, aj neviem, či ešte existujú alebo neexistujú, a vtedy to bol jeden obrovský podnik. A ten ma zase naučil technike presnosti. Viete, takže nie je to náhoda, že ja som sa dal na literatúru faktu, ktorá obsahuje obidva tieto prvky, teda aj trošku toho umenia, aj tej preciznosti a presnosti. Kedy vás dostala história ako malého chlapca? Bolo to skoro v histórii vášho života? Alebo to nastúpilo až keď už ste chodili do školy a zisťovali ste tie prvé historické súvislosti? Ja myslím, že história ma zaujímala skôr, než som vedel, že história existuje. Lebo samozrejme, že som ako chlapec musel čítať neviem, troch mušketierov. A furt, od začiatku do konca a zase na novo. A vtedy bol taký román, ktorý sa volal Ivanhoe, dnes už viem, že to je Ivanhoe, a vtedy som to nevedel, vtedy to bol Ivanhoe. A si pamätám na tie rytierny, a to ma absolútne uchvacovalo. A ja som nejakým spôsobom získal vzťah k starej histórii práve cez tieto romány. A potom som sa už učil dejepis, ten už nebol taký zaujímavý, musím povedať. A keďže som sa učil dejepis potom 50. rokov, potom bol vôbec nezaujímavý. Takže ja som sa dostal na históriu dejepisu, na štúdium histórie trošku omylom. A tiež som dobre urobil. Lebo ja som skončil, hneď som aj zutekal. Áno, ja som práve čítala o vás, že vy ste študovali v 50. rokoch históriu a to boli roky zatýkania stalinizmu a EŠTB a čistiek rôznych a vtedy naozaj tá história dostala zabrať. Ako to na vás vôbec vplývalo, že študujete niečo, čo už je paveda v tom momente, keď sa to učíte a že vlastne skladáte skúšky z niečoho, čo je úplne inak? No, viete, tá história dostáva po boku vždy. Slovenská história dvojnásobne. Slovenská história vždy v sebe nesla povinnosť. Viete, že keď bola história, ja neviem, povedzme národovrodenecká, tak musela dokázať, to bola aj psia povinnosť, dokázať, že Slováci boli vždy. Hej? A potom za prvej republiky musela vytvoriť čechoslovakistický model, ale na druhej strane antičechoslovakistický model. Za slovenského štátu musela vytvoriť ten úžasný národný model. Potom bol chvíľku pokoj, nebolo Česká sa zase pamätať, ale potom prišiel triedný model. Hej? A potom už bolo to, že Slováci sú plebejský národ, však dodnes čítaná kniha Vladimíra Mlynáča tvrdí, že Slováci nemali svojich kráľov, ale postavili Budapešť. Hej? Ale to bolo dobré za komunistov byť plebejským národom, takže tá história bola hrozná. Ale ja si spomínam, jak sme robili s pánom Chudíkom v Slovenskom rozhlase a čítali sme zo stredovekých kroník. A ja som tam spomínal stredovekého kronikára, ktorý sa volal to, teda hovorili mu to od kráľovskej kancelárie, bol kráľovský notár, to bol absolútne na špičky. Príške vtedajšieho štátu. A ja som tam hovoril, že takže aký bol plebejec pre Boha živého, keď bol v kráľovskej kancelárii šéfom, to nemôže byť. A skončili sme a pán Chudík mi hovorí, a viete čo, ja si stále pozerám, pripadám ako plebejec. Ja hovorím, pán Chudík, staňte, pozrite sa do zrkadla, či vy ste plebejec. Vám už len ten paraz vlastne anglický lord. Ale ja si myslím, že história je vtedy krásna, keď je o tom, čo bolo. Bez ohľadu na to. Palacký to vyjadril heslom padni komu padni. Historik, keď niečo nájde, je povinný to oznámiť, či to národu vyhovuje, alebo nevyhovuje. Ale aj tak ste zutekali po skončení tých štúdií. Aj poznajúc to, že vždy to bolo rovnaké, ale predsa len vtedy to bolo ešte rovnakejšie. Vtedy to bolo horšie ako tie predchádzajúce hodnotenia histórie, lebo 50. roky, žiaľ, teda to bola deformácia totálna ľudského ducha. Kam ste zutekali? Ja som spomenul profesora Ondroucha, nepovedal som jeho meno, ktorého vyhodili pre malú aktivitu na roku stranického školenia. On bol môjim vedúcim školiteľom diplomovky, ktorá mala byť o rímskych cestách na Slovensku. A keď ho vyhodili, tak som dostal tému, že účasť ľudákov na rozpútaní vojny. Viete si predstaviť, čo som mohol písať? No nie Gerulatu. No, takže mojou jedinou snahou bolo, že opustiť túto pôdu. A ja som sa stal novinárom ešte pred promóciou, ešte pred štátnicami dokonca. A ja som dokonca chcel neskončiť, ale moji rodičia ma prehovorili, že mama nariekala, že musím skončiť. Tak som teda skončil. Ja som celý štúdium mal na jedničke a posledné dve, teda do diplomovky a štátnice som ledva urobil na trojke, lebo to bolo naozaj hrozné a novinárstvo bolo úžasné. Ale mne sa to potom spojilo. Ja som v roku 67 urobil taký seriál, ktorý sa volal
prechádzky s doktorom Faustom, lebo doktor Ovidius Faust, bol kedysi úžasné meno, bol kedysi archivárom mestským a on so mnou chodil po Bratislave a teraz mi rozpráva, že tuto bolo to, tuto bolo to. A venovali sme sa téme, ako sa Bratislava stala hlavným mestom Slovenska v roku 1919 a bolo to úžasné. A mne vyšlo prvé pokračovanie a na druhý deň ma čakalo v redakcii 5 ľudí a na tretí deň 15 a 25. A naraz, vtedy sa tí ľudia ešte pamätali, žili a boli strašne šťastní, lebo viete, oni už mali vtedy 60, 70, 80, niekto sa rozpamätal na ich mladosť. A to je ten spomienkový optimizmus, keď sa vám zdá, že všetko, čo bolo, bolo úžasné. A ja som pochopil, že tá história, tým sme začali. Viete, že ona má dosah do dneška, že to nie je história, nie je odstrihnutá vec. História je tu, stále medzi nami. No, vaša vôbec prvá knižná prvotina bola venovaná Valdemarovi Matuškovi. Ja. Vy sa tak trochu na ňa aj podobáte. Bol to nejaký taký váš vzor, alebo priateľ, alebo jednoducho našli ste sa tak trošku v ňom, lebo v tej podobe celkom určite je to taký ten... Je to taký ten imidž podobný. No, takže kto je Valdemar Matuška? Bejbávalo, ale čím vás tak zaujal Valdemar Matuška, ja že stál za vašu prvotinu? To je, Valdemar Matuška je bard. A to je človek, ktorý je presiaknutý romantikou. On samozrejme spieval všetko možné a nemožné, ale to, v čom je silný, to boli veci, ktoré sú úžasne, úžasne romantické. A ja som sa na ňa naozaj, keď on bol mladý a ja som bol mladý, tak som sa na seba naozaj trochu podobali. A keď sme mi pripravovali knižku o spevákoch, ktorá bola, ale pozor, to bola psychologická kniha, to bola tzv. Jednostrannom vzťahu ľudí k niekomu. Určite veľa ľudí má napríklad jednostranný vzťah k vám. A keď si... V čom spočíva tá jednostrannosť? Že vy o tom neviete. Aha, tak akože len z jednej strany to. Z jednej strany. A títo psychológovia zisťovali, že kto sa komu páči a na základe toho určovali ich vlastnosti. Bolo to, malo to aj zmysel, aj výchovné, neviem čo. Mm-hmm. A ukázalo sa napríklad, že Valdemara Matušku majú radi dievčatá, ktorým chýba otec. Alebo nemajú otca, alebo nemajú takého otca. Supluje taký ten otcovský princíp v živote. Že ho volali, povedzme, na štedrý večer, zavolali do rodiny, viete, alebo niečo takého. No. Mm-hmm. A keď to sa, mne sa to strašne páčilo, a vtedy bola pravda Saganová, máte radi Brahmsa, a mne sa páčia tieto parafrázy na klasické názvy, tak sme tú knižku nazvali Máte radi Matušku. A potom vyšla, robili sme ju štyria, dvaja psychológovia, môj skvelý priateľ, že ja už nebohý Petr Brázda, a ja ako štvrtý, ja som bol len akože zostávateľ. A potom jeden český recenzent to napísal, zdrvivú recenziu na to napísal, že príšerná kniha. A povedal, a to všetko sebra dokopy Pavel Dvořák. Takže to bola moja prvá knižná recenzia. Boli aj také knižky, ktoré neuzreli svetlo sveta? Lebo to boli doby, kedy všeličo neuzrelo svetlo sveta? Ako moje knižky. Vaše knižky? Moje knižky dve neuzreli svetlo sveta. Jedna sa volala, že ja som chcel robiť takú edíciu, že každý rok urobiť najvýznamnejších ľudí, tak bolo to, že ľudia roka. A bohužiaľ, to boli ľudia roka 68. Takže v roku ktorí neboli oficiálne ľudí roka. Takže v roku 69 už boli neľuďmi. Takže to šlo do štrotu. A druhá bola, vtedy bol taký fenomén striptease. To zachvátilo, za to sa ľudia delili, že či má rád, alebo nemá rád striptiz, konzervatíve za hento a to, no to bolo úžasné. V novinách sa diskutovalo, o politike sa nemohlo, tak sa diskutovalo o striptize a ja som k tomu urobil znova s týmto Petrom Brázdom knižku, ktorá ostala Svet nahoty, kde sme to robili historické to. No ale tá išla do šrotu, ešte ani nezviazali. Kto vám vtedy pomohol najviac? Kto stal pri vás? Lebo to bolo určite veľmi zložité. No, žiť, vôbec len žiť, prežívať. História mi pomohla. To je čo? A kto? No to je to, že ja som dostal taký, to sa volá, že konzilium abuendi, teda že dobrá rada, aby som odišiel z novín, že môžem odísť. To bolo veľká milosť. Je? To je ako, viete, stredovekú to bolo tak, že dostal milosť, že mu odťali hlavu. Mohol byť spokojný, neupálili ho, ale odťali mu hlavu. Tak ja som dostal tiež milosť, že som mohol dať sám výpoveď. Odišiel som pracovať do Opusu a strašne sa mi žiadalo písať. A vtedy som sa rozpamätal na pravek. Tedy Jozef Vladár mal taký článok v Zmene vtedajšej o tatranských bohoch, o tatranskom Olympe. On tam objavil nejakú svätyňu, ktorá bola obrátená na Kryván, alebo nie, na ktorý ten kopec.
A mne vtedy ponúkol spoluprácu Nové slovo. A ja som že o čom by som chcel písať, ja som povedal, že o praveku, o histórii, o najstaršej histórii. Pomohla mi história. Mm-hmm. A ja som sa ešte pýtala, aj kto vám pomohol? Či ste mali vtedy nejakú blízku dušu v niekom, v kom ste cítili takého anjela strážneho? No, viete čo? V Novom slove vtedy pracovala pani Viera Husáková. To bola manželka Gustava Husáka, ktorá bola Viera Millerová pôvodne, mm-hmm. ktorá bola novinárkou. A to bola strašne dobrá duša. A ona sa dozvedela o tom, že ja chcem, a ona poznala moje veci, ktoré som publikoval v práci. A tak na jednej porade povedala, že oslovme mladých ľudí, ja som bol mladý kedysi, hej, takže oslovme mladých ľudí, čo som mal vtedy 30 rokov, napríklad Pavla Dvořáka. No a keď to ona povedala, tak ma oslovili. Takže určite musím na ňu spomínať. Veríte v existenciu týchto bytostí anjelov strážnych alebo v existenciu nejakej energie, ktorá je medzi nami, nad nami a ktorá občas zasiahne, keď to najviac potrebujeme? Či verím na veci medzi nebom a zemou? Samozrejme. História bez nich by bola neuveriteľne nudná. A máte takú nejakú konkrétnu príhodu, kedy ste to naozaj pocítili na svojej vlastnej koži? V živote alebo v histórii? V živote. V živote. Vlastnom živote. V vlastnom živote som to dokonca dvakrát som cítil anjela, ako ma drží za golier. Prvýkrát, keď sme s môjim priateľom Ferom Letovancom spadli pod hač, ktoré tomu sa hovorí, že vracák. To je taký bubon, ktorý vás nevypustí spod tej hate, ktorý vás tam drží. Na splave. Áno, na splave a z času na čas ponorí. A to bolo v apríli. Na Dunaji zima bola 11 stupňov. A my museli sme sa utopiť, a tam nebola šanca na záchranu. Ale zhodou okolností zobral kmeň. A my sme sa chytili toho kmeňa, ktorý z času na čas sa ponoril a zase vyplával. Zase sme sa chytili. A už keď to trvalo asi hodinu, tak ja som si všimol, že ten peň pozdĺž tej hrádze tak putuje a že sa v jednom okamihu približuje k vrbinám. Treba ísť dosť ďaleko. A vedel som, že tam nemáme šancu prežiť. Tak som sa teda v takej vhodnej chvíli prestavil a teraz som letel do tých vrbín a chytil som sa takých tenučkých konárikov ako vlásky, ktoré nemali právo ma udržať. A vtedy som cítil to aniela. Bol som aj v plavkách, nemal som golier. A vtedy som ho cítil, ako mi pomáha, ako ma tam tlačí dopredu. Je! A druhýkrát, to som zažil na koni. Kone také zviera, ktorý si niekedy niečo vezme do hlavy a není síly, že by ho zastavil. A my sme boli na veľkom kopci a naraz ten kon si zobral do hlavy, že s toho dolu tým kopcom sa rozbehne. A kto jazdil na koni, vie, že to je, tam sa porušuje ťažisko, všetko. To je hrozné. A ten kon sa dá do trysku a letel a uprostred toho kopca bola pravouhlá zatáčka, zakrúta. To bol taký vinohradok, to bol tak sa... A ja som vedel, že cez to zakrúta nemôžem prejsť. Ani kôň, že nebyl, ja už vôbec nie. No a tak sme leteli a ja som vedel, že tam, keď padnem, to už ma nikto nezoškrabe. No a prišli sme do tej zakrúty a naraz som bol za ňou. Vtedy som mal golier a som presvedčený, že ten môj anjel strážny ma držal za ten golier, a som to nemohol prekonať. Tak keď hovoríme o anjeloch strážnych, tak možno vás bude zaujímať, ak neviete, ako sa volá ten váš, ktorý vám bol pridelený v deň vášho narodenia. A deň vášho narodenia je 13. maj. Uh-huh. A anjel, ktorý vám bol pridelený v tento deň, je tretí anjel cherubínov a jeho meno je Lauviáš. Predstavte poznáte si takú historickú postavu? Nie, Lauviáš, tak to je ten, čo sa so mnou toľko nadrel. To je ten, ktorý sa tak narobil, áno. No, cherubínov ako anjelský rod charakterizuje láska. Každý jeden anjelský rod, a tých rodov je 9, majú po 8 anjelov, charakterizuje nejaká krásna, alebo je horšia ľudská vlastnosť. Teda vás láska, je pre vás láska v živote to najdôležitejšie? Áno. Celkom určite. A ja si myslím, že tento svet drží pokope láska. Hlboko som o to presvedčený. A navyše hory prenáša. Ale ešte prenáša. Tak. Okrem lásky je tam múdrosť, tolerancia a láskavosť, intelekt a hlbavosť. A teraz niečo o vašom Lauviášovi. Je ochrancom mnohých uznávaných ľudí. Zaručuje víťazstvo. Ovplyvňuje veľké osobnosti a tých, ktorí získavajú slávu svojim talentom. Lauviáš im zaručuje verejný obdiv, bohatstvo a slávu. No o vašom duchovnom bohatstve my vieme všetci. Sú to dlhé, dlhé roky vašich televíznych rozhlasových relácií kníh. Aké máte vy bohatstvo doma? To dnes divákov zaujíma. Materiálne bohatstvo? Čo všetko bohatstvo? Je u vás doma? No ja žijem
na dedine a žijem v dome, ktorý som si postavil na mieru. Pravda, už som bol vtedy starší muž, to sa nedá v 20-tke urobiť. Mm. Ale ja mám napríklad pracovňu, ktorá je mojim bohatstvom, ktorá má knižnicu na poschodí, na balkóne. Takže to mám robené na mieru. A okrem toho, keď som mal vyše 60 rokov, tak sme sa zoznámili s koňmi a to zoznámenie malo veľmi spalujúci priebeh, to letelo. Takže my máme dnes také intimné bohatstvo v koníkoch. Viete, taký koník, to je horský bicykel, je drahší ako koník, ale... Mm. Ale koníka neoprete o stenu, hej, ako ten horský bicykel. A vošli nám do života, každodenného, lebo o to zviera sa treba aj starať, ono vám aj sa zrevanžuje občas tým, že vás vyvala po zemi, hej, ale jednoducho, ja si myslím, že môjim najväčším bohatstvom je moja rodina, že to je neuveriteľné, viete, keď rodina funguje, a je hrozné, keď rodina nefunguje, ja som prežil jedno aj druhé. A to, že žijeme tak, ako chceme. Mne sa podarilo si vybudovať nezávislosť. A to je asi moje najväčšie bohatstvo. Chránenci Lauviáša sú talentovaní, tvoria, majú bohatú predstavivosť. To je nesmierne dôležité v písaní. V prípade potreby vás anjel ochraňuje aj proti bleskom. Zažili ste niekedy búrku takúto nejakú, možno aj v živote? Môžeme to trošku preniesť aj do reality, nie len do prírodného javu. Raz som mal guľový plesk na dvore. Vážne? To bolo neuveriteľné. Viete čo, ja som bol v kuchyni a naraz sa niečo ozvalo obrovské sveto. Ja som vyšiel von, videl som niečo, ja neviem, či to bola guľa, ale asi áno. A vtedy to prasklo. To bola taká bomba, to bola taká strašná rana, že som myslel, že mi spadne domov. I psi úplne išli zošalieť od strachu. A potom bol kľud. Ja som presvedčený, že to bol guľový blesk. Však čo iné? Tak, a dnes už viete, že Lauviáš, skutočne Lauviáš, vás ochraňuje proti bleskom. Ten je dobrý, skutočne. Je to jasné. A máte v niekom dnes takého svojho anjela strážneho tu na zemi? Živom? No samozrejme, moja žena možno sa pozera, tak to by ho bolo, keby som mu nespomínal. Ale naozaj ona mi je. Ona je oveľa mladšia ako ja. A takže už, povedzme, keď niekde cestujeme, tak ja vždy zablúdim. Ona ma z toho vyvádza, takže mi pomáha. Ale ja mám jednoho obrovského anjela strážneho. A to je Jan Werich. To je český všetko. Herec, filozof. Viete, že Česi zvolili medzi 10 najvýznamnejších ľudí celej histórie. A on napríklad povedal, že nič sa nemá brať vážne. Ani viedané. A na to život. No pri vás určite stál možno aj jeho anjel strážny a jeho duch, aj váš, keď ste získali jedno veľmi významné ocenenie. Ja som to už spomenula úplne na úvod. A to je ocenenie za najkrajšiu knihu sveta. To znie úžasne totiž to. Málo vecí je slovenských a pritom svetových. Aký to bol pocit, keď vám tak potriasli rukou za najkrajšiu knihu sveta? To bolo v roku 2002 a my tú knihu tu máme. Je to pekná kniha, Kronika anonymného notára kráľa Bella. Tak pre všetkým to bolo neuveriteľné. Viete, lebo mi zavolali, že získali ste cenu UNESCO, tak ja som to bral ako blbosť, však to môže byť jedine omyl. A potom v priebehu pol hodiny mi volali z Paríža a z Berlína a ja neviem, z kade. A pýtali sa ma na to. Ja hovorím, ja vám neviem povedať, ja som to len počul. A potom som sa to dozvedel, že naozaj sme získali, tam je veľtrh, najkrajšie knihy sveta sú vystavené, to má niekoľko cien, jedna z nich je cena UNESCO. A my sme tú knihu, túto cenu získali a ja som potom videl aj dôvod, pre ktorú sme túto knihu získali. Tie dôvody boli rýdzo odborné, ja neviem, kompaktnosť zrkadla, prevedenie stredovekého textu do moderného, typ sadzby, výber papiera, neviem čo. Ale na záver bolo s prihliadnutím na krajinu, na ťažkosti v krajine, v ktorej to vyšlo. Vedia, že čo to je na Slovensku vydávať knihy, jak to je strašne ťažko. A ja teraz, ak dovolíte, ja poviem tú kacierskú myšlienku. Ja si myslím v tom, že Slováci nemajú radi svoju kultúru. Viem to aj zdôvodniť, aj historicky to viem zdôvodniť. Ale napríklad presadiť tú históriu, tomu vám poviem, že to bola veľká fuška.
Mám rád svoju prácu. Teraz by som mal povedať, mám rád históriu. Mám. Ale čo je to vlastne história? Mal som rád históriu skôr, ako som vedel, že to je história. Napríklad Traja mušketieri. Uchvátili. Čítal som ich stále dokola. A čo mi na tom záležalo, že je to historický román? Chápal som ich ako dobrodružstvo. Ako romantický príbeh. A pritom som už zostal. Príbeh ako alfa a omega slovenských dejín. História je romantická vo svojej podstate. Skúma minulosť cez vyhasnuté ohniská, staré hroby, zrúcaniny, zažotnuté listiny, cez tajemstva mŕtvych ľudí, cez zabudnuté. Boli sme romantickí, vyžiadaní dobrodružstva. Pravda v nevhodnom čase pionierských šatiek a zviezdackých košiel. Falošná romantika sa tvrdo potierala. Naše čundre, ako sme vtedy hovorili a možno sa hovorí dodnes, sme museli tajiť. Nebolo to jednoduché. Nikdy to nie je jednoduché. A už vôbec nie je jednoduché núkať históriu ako dobrodružstvo. Lebo história je strohá veda, má presné pravidlá, neúprosnú presnosť, miluje suché fakty. A dať to dokopy s romantikou, niekedy sa to podarí, a niekedy nie. Treba sa to učiť. Ani mňa učenie neminulo. Vyštudoval som históriu, ale bola to podivná história 50. rokov, kde sa vykorisťovanie ťahalo ako červená niť vývojom, veľké ryby žrali malé ryby, história plná schém a nejakého dobrodružstva. A tak som sa dal na novinárstvo. Stal som sa reportérom, ale to bola dobrá škola. Naučila ma deliť sa s čitateľmi o svoje pocity. Podučil som sa viesť rozhovor, zhovárať sa s ľuďmi, a ešte akými ľuďmi. Doktor Ovidius Faust, bratislavský archivár. A toto je Janko Bláho, operný spevák. Maliar Janko Alexi s manželkou. Ivan Derer, niekdajší minister. Miroslav Horníček v čase svojej najväčšej slávy. Účinkoval som s ním a som na to, jak sa patrí, hrdý. Ivan Matulík, môj dvojník. No predovšetkým Ladislav Chudík, môj veľký učiteľ. Nahrali sme spolu vyše 100 rozhlasových relácií. Hneď na začiatku našej spolupráce, už po niekoľkých minútach, sa ma pán Chudík veľmi zdvorilo spýtal. Neurazili by ste sa, keby som vám opravoval slovenčinu? Isté, že by som sa neurazil. A tak na moje prvé takmer zaznelo láskavé takmer. A potom znova takmer, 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 takmer. Nevedel som si to zapamätať. Vždy som si chybu uvedomil až dodatočne. Preto nasledovalo rezolutné takmer. A potom už veľmi energické. Do psej ti takmer. Pán Chudík je veľmi noblesný človek, ale toto povedal naplno. Moje takmer ho jednoducho dopálilo. To bola škola. Už som sa viacej nikdy nepomýlil. Bol som reportérom, no nikdy som sa nezriekol túžby stať sa spisovateľom. Pravda, ako už tu odznelo, nič nie je jednoduché. Moja prozaická prvotina farby kaky, zbierka poviedok z vojančiny vyšla najmä z politických dôvodov s 30-ročným oneskorením. Stal som sa medzi tým zabehaným autorom literatúry faktu, no najmä stal som sa vydavateľom
a nemusel som sa nikoho pýtať, čo smiem vydať a čo nie. Vydal som veľa kníh. A veľa som aj napísal. Nemám rád všetky rovnako. Niektorú viac, inú menej a niektorú vôbec nie. A potom sa mi odrazu pritrafí, že niekto vychválí práve tú knihu, o ktorej som si myslel, že sa nepodarilo. A potom do môjho života vošla televízia. Stalo sa to náhodou, vybrali si ma len na záskok, ale bola to šťastná náhoda, pretože k historickej presnosti, reportáži, dobrodružstvu, romantike, rozhovoru, literatúre pribudlo odrazu niečo celkom nového. Obraz. Toto je môj prvý synchron. Veľká Morava. Mojmír, Pribina, Rastislav, Cyrila Metod, Svetopluk, Mojmír II. To sú mená toľkokrát opakované a také známe. A príbehy okolo nich, to všetko už sme toľkokrát počuli, že sa zdá, ako keby ani nebolo o čom hovoriť. Napríklad táto scéna. Keď sa na kamere rozsvietilo červené svetielko, roztriasli sa mi nohy. A ešte šťastie, že nepočuť, ako sa mi triasol aj hlas. Je to zomierajúci svetopluk. Mal som šťastie, že som od začiatku robil s ľuďmi, ktorí vedeli, ako sa to robí. Trošku doľava, nemusíte sa hýbať, ale... Pán Boža, aj vám si vám. História ako dobrodružstvo. To je ako traja mušketieri. Dobrodružstvo sa páči každému a história sa už ako si pridá. Po premiére filmu Jaskyňa démonov som na ulici stretol malého chlapca. Vpredu mu chýbali dva zuby, taký prvák, druhák. Pozrel sa na mňa a povedal, ujo, to bolo super, moja najlepšia recenzia. Aj budmerické deti sa ma pýtali, nebáli ste sa toho démona? Už iste, že som sa bál. Aj o troch mušketierov som sa bál. To patrí k veci. História je plná dramatických príbehov. Často aj strašidelných príbehov. Niekedy sa hľadajú ťažko, človek sa doslova prediera banalitou, niekedy sa ponúknú samé. Ale potom sa Uhorsko rozpadlo. Uhorské historické vedomie stratilo štátnu aj politickú oporu. Ale romantické príbehy zostali. A potom sa stal malý zázrak. Všetky tri dámy sa stali súčasťou historického vedomia Slovákov. Povedal by som, že sme k ním prišli veľmi lacno. Ale akože inak, keď sú na Slovensku doma. Slovensko je nádhernou krajinou plnou nádherných príbehov. O zbojníkoch a ich liste Bardejovčanom. Lietajúcom mníchovi Cipriánovi.
bol Stiborovi zo Stiboríc, pánovi Becková a Celehová. Pravda, staré príbehy treba vsadiť do reálneho prostredia a času. Nemeniť ich, ale upozorniť, že sa to všetko mohlo odohrať aj celkom inak. Je to veľmi zábavné. Aj preto, že sa to nemusí brať smrteľne vážne. Ťahujeme fakt stredoveká domácnosť. Prečo? Lebo miesto obeda je tam starý rožok. Ja som zamestnaná žena. Ako keby som tu nebola, ja pracujem teraz. A ty by si potreboval stredovekú domácnosť. Hej, a čo je to stredoveká domácnosť? Manželka večne čakajúca na svojho muža pri okienku, vyšívajúca, šijúca mu odevy. Latajúca brnenie. Napríklad aj dozera na služky, aby mal dobre navarené. To by sa ti páčilo. To by sa mi páčilo. Som rád, že dnes je stredoveká domácnosť. Lebo podľa štatistiky by som bol už 20 rokov mŕtvy. Ale najlepšie sú príbehy, ktoré vznikajú počas práce, tak ako sa vynárajú stále nové a nové súvislosti a fakty. Už je to veľa rokov. Navštívil som Vojtecha Zamarovského v jeho domčeku v Souticiach. Rozprávali sme sa o objavoch slovenských archeológov pod Vysokými Tatrami. Povedal som mu o náleze medeného sekeromlatu vo Veľkej studenej doline, vysoko v horách, v nadmorskej výške 2000 metrov, kde ľudia pred 5000 rokmi nemali čo hľadať. Veď ho aj našli horolezci a považovali ho za horolezecký čakan. Archeologický artefakt, nález, starý 5000 rokov, teda z čias roľníkov a pastierov, ktorých prirodzenou doménou je dolina, nížina, vo výške takmer 2000 metrov. A vtedy Vojtech Zamarovský spozornil. Veď to je ako v starogréckej báji o Diovi, ktorý tiež musel ujsť vysoko do hôr a potom sme spolu do slovenských nálezísk dosadzovali starogrécke báje a bolo neuveriteľné, ako do seba zapadali. Pravda, Homer a jeho príbehy nám chýbajú, ale možno si ich do slovenských dejín dosadiť. A tak sme ich teda začali hľadať v báji o Argonautoch, ktorí sa kdesi na Kaukaze zmocnili zlatého rúna, mýtického barana a potom s ním proti prúdu Dunaja utekali až do Grécka, čo sa pravda dá len za predpokladu, že kdesi vystúpili, loci naložili na plecia a kus cesty prešli pešo. Vedci zrekonštruovali viacero možných trás ich putovania. Prečo by jedna z nich nemohla viesť cez Slovensko, ktoré sa tak veľmi ponášalo na domovinu Argonautov? Spočiatku to bola len hra. Akési, čo by bolo, keby bolo. Ale potom sa ukázalo, že Jozef Bátora objavil v Klátovskej Novej Vsi pochovaného barana, ktorý dostal do hrobu odznaky bojovníka, teda zrejme posvetného barana, možno v Zlatom rúne. A Václav Furmánek naše v Radzovciach zub tretiohorného žraloka, ktorý vtedy ľudia nemohli chápať inak ako zub šarkana. A s tým bojoval aj vodca Argonautov Iáson. Jozef Paulík našiel v mohyle v Palárikove lebku barana a symbolický prázdny hrob Kenotaf, aký vykopali aj Iásonovi, aby oklamali jeho nepriateľov. Ladislav Oleksa preskúmal v Hornej Myšli náhrdelník z Lastúr Mekíšov, aké žijú v Dunajskej delte a práve do tej ušli Argonauti s ulúpeným zlatým rúnom. A zda nás Argonauti skutočne navštívili? Možno. Jestuje však aj ďalšia možnosť, že to všetko bolo celkom inak. Kto vie?